štartovné číslo 11. Peugeot 308 Zoltán Lováš. Hej, výborne. Miesto, ale zase pekný výkon a myslím si, že trať, ktorá tomuto autu aj tebe asi sedí. Krásna trať, autu sedí. Troška sa bojím a užívam si to zároveň. To tempo je výrazne vyššie ako na ostatných kopcoch. Zoltán Lováš, 11. Peugeot 308. Nevidel som čas, ale z tvojho pohľadu, takého cíťaku, dobre? Neviem ešte výsledky, dal som do toho všetko. Čakám na časy. Dobre, poďme tak normálne, čo viem použiť. Dal som do toho všetko. Dnešok bol lepší ako včerajšok, alebo niečo také. Dal som do toho všetko, jazdilo sa mi lepšie, ako včera, dali sme iné gumy. Časy sa troška zlepšili, ale zlepšili sa všetci. Máme súboje o stotiny, takže uvidíme.